Upíry, reinkarnácia, mimozemské deti. Tu je Yours Infographic Show a najšialenejšie nevyriešené nadprirodzené záhady číslo 10. 12. novembra 1945 sa Mitty Rivers, skúsený milovník prírody, vydal na poľovačku na Long Trail pri Benningtone vo Vermonte. V diaľke sa týčila hora Glastonbury, podľa pôvodných obyvateľov považovaná za prekliaté miesto. Miestni šepkali o pozorovaniach 800-pového divého muža na chodníkoch. Hovorili o UFO a paranormálnych javoch, lebo v tej odľahlej oblasti niečo bralo ľudí ich blízkym a Mitty bol jedným z nich. 500 ľudí hľadalo 74-ročného muža, našli len vreckovku. Mitty poznal tieto chodníky ako vlastnú dlaň a aj keby sa dostal do problémov, mal dosť skúseností na to, aby vedel čo robiť. O niečo viac ako rok neskôr, uprostred zimy, bola ďalšou nezvestnou 18-ročná vysokoškoláčka Paula Jean Weldonová. Naposledy ju videli blízko miesta, kde zmizol Mitty. Hovorilo sa o možnom únoscovi, lovcovi ľudí. Kde bola krvavá stopa? Kde oblečenie? O 3 roky neskôr zmizol veterán z prvej svetovej vojny James Tedford. Naposledy ho videli v autobuse pri Benningtone. Správy uvádzajú, že v autobuse bolo 15 ľudí vrátane neho, no v ďalšom meste vystúpilo 14. Tedfordové veci zostali v priehradke nad sedadlom a najzvláštnejšie je, že zmizol v ten istý deň ako Paula. O rok neskôr zmizol aj 8-ročný Paul Buddy Jepson. S matkou bol v Benningtone, kde rodina chovala ošípané. Povedala mu, že bude prežiť len chvíľu, vystúpila z auta a po návrate už tam nebol. Psi zachytili jeho stopu na mieste, kde naposledy videli Paulu, ale tam sa stopovanie skončilo. Miestnym to už prišlo čudné a začali hovoriť o Benningtonskom trojuholníku. A potom len o 16 dní neskôr došlo k ďalšiemu zmiznutiu. Tentoraz 53-ročnej Friedy Langerovej. Skúsená v prežití bola s bratancom na túre, keď sa pošmykla a spadla do potoka. Povedala, že si ide po suché oblečenie a potom sa vráti. Neskôr ju už nikto nevidel. Stovky ľudí pátrali, vrtuľníky hľadali nad stromami, prehľadali všetky cesty a blízke lesy. Ako mnohí iní, ako by sa vyparila. Tentoraz však telo po 6 mesiacoch našli. Bolo už takmer nepoznateľné. Okrem toho bola ďaleko od miesta, kde ju naposledy videli. Ako alebo prečo sa tam dostala? Hovorilo sa, že občas mávala záchvaty. Možno jeden dostala aj v ten deň a zabludila v lese. Táto teória však nebola veľmi presvedčivá. Ľudia po záchvatoch zvyčajne neodchádzajú do divočiny. Nedávalo to zmysel. Tak čo spôsobuje tieto zmiznutia? UFO, Bigfoot, duch, vrah alebo zviera? Obyvatelia Benningtonu dúfajú, že to zistia včas. Ľudia si pri nevysvetliteľných javoch domýšľajú detaily. Pred Benningtonom mala Európa svoju záhadnú epidémiu číslo 9. V 18. storočí boli v Európe pozorovania upírov také rozšírené, že historici to nazývajú upírska panika. Samozrejme existoval skepticizmus a takéto tvrdenia museli byť vyšetrované na najvyššej úrovni. Do malej srbskej osady Medveďa, kde sa hovorilo, že upíry zabili, 16 ľudí boli vyslaní odborníci. Oblasť tedy ovládali rakúski Habsburgovci, ktorí tam poslali najlepších vojenských chirurgov, lekárov a právnikov. Ak by boli upíry skutoční, títo muži by ich našli. Prichádzali s nedôverou, ale to, čo objavili, bolo oveľa zvláštnejšie, než si ktokoľvek dokázal predstaviť. Zistili, že muž menom Arnold Paole kedysi tvrdil, že ho v lese napadol upír. Svojim priateľom povedal, že jediným dôvodom, prečo sa sám nestal upírom, bolo to, že zjedol zeminu okolo hrobu toho upíra a natrel sa jeho krvou. Keď si Paole v roku 1725 po páde z voza zlomil krk, ľudia spanikárili a tvrdili, že ich noci navštevuje ako upír. Najprv prišiel strach, potom choroba a o pár dní boli mŕtvi. Rakúski vyšetrovatelia to zaznamenali. Dedinskí obyvatelia urobili to, čo by urobil každý racionálny človek. Vykopali Paoleho hrob, aby sa presvedčili na vlastné oči. A tam bol, v celej svojej kráse. Pekné vlasy, dobrá pleť, hladká pokožka, dlhé nechty, krv stále prúdila. Rakúske vyšetrovanie uviedlo, že mu z očí, nosa, úst a uší vytiekla čerstvá krv, ktorá bola aj na košeli a v rakve. Inými slovami, Paole vyzeral ako nový, smrť mu ubrala roky. Takže dedinčania nasledovali upírsky protokol a prebodli mu srdce kolom. Uviedli, že najprv vykríkol, potom zastonal a napokon ostal nehybný, ako by zomrel prirodzenou smrťou.
Nechceli riskovať, tak mu odťali hlavu a telo spálili. Rovnako aj tým, ktorých Raj zabil a nakazil. Koniec príbehu? Nie. O 5 rokov neskôr v tej istej dedine náhle ochorelo 13 ľudí a do 3 dní zomreli. Rakúska správa uviedla, že dojčatá, muži a ženy z plného zdravia začali pociťovať bolesti na hrudi. Nasledovali krče, horúčka a smrť. Po ochorení tvrdili, že ich navštívil upír. Hlavný vyšetrovateľ uviedol, že opatrenia prijaté v prípade Paoleho nezabrali, no teórii o upíroch celkom neveril. Myslel si, že ich zabila podvýživa. Dedinčania nesúhlasili a pohrozili odchodom, ak ich nebude brať vážne, takže ich vypočul. Exhumoval mŕtvych a nemohol uveriť vlastným očiam. Niektoré telá boli rozložené, iné nie. Vyšetrovateľ požiadal o pomoc. Rakúske úrady vyslali komisiu špičkových vojenských chirurgov. Správa uviedla, že 12 exhumovaných tiel preskúmali pre anatomické abnormality. Komisia hlásila čerstvú krv v orgánoch mŕtvych a červenú fialovú pokožku. Vyzerali čerstvo, čo nazvali upírským stavom. Toto boli najlepšie mysle v ríši, nielen poverčiví roľníci. Diagnóza bola upírstvo, riešenie sťatie hlavy a spálenie tiel. Či je to pravda, to je už iný príbeh. Ale teraz sa poďme presunúť k desivému prípadu hromadnej vraždy číslo 8. V marci 1922 bolo v odľahlej farme v Bavorsku, v Nemecku, nájdených 6 ľudí brutálne rozsekaných krompáčom na smrť. Obeťami boli Andrej Gruber, 63, manželka Kazília, 72, dcéra Viktória, 35 a jej deti, 7 a 2 roky. Šiestou obeťou bola 44-ročná slúžka Mária, ktorá v ten deň nastúpila do práce. Stará slúžka nedávno dala výpoveď. Tvrdila, že počula zvláštne zvuky z povaly a že v dome straší. V jednej izbe našli mníchovské noviny, hoci ich nikto neodoberal ani nekupoval. Andrej bol nervózny a povedal susedovi, že našiel stopy v snehu. Viedli od okraja lesa, no žiadne nešli späť. Jednoducho sa zastavili pri dverách, kde boli uložené poľnohospodárske stroje. Rodina počula v noci kroky okolo domu a na povale, no Andrej tam nikoho nenašiel. Nová slúžka prišla 31. marca so sestrou. Sestry zostali chvíľu a nič nezvyčajné si nevšimli. Na druhý deň prišli na farmu predajcovia kávy, aby si vzali obvyklú objednávku, ale nikto im neotvoril dvere. Najstaršie dieťa neprišlo do školy a rodina v nedeľu nešla na bohoslúžbu. A 4. apríla poslal sused synov, aby to skontrolovali. Andrej, jeho manželka, Viktória a ich deti boli v stodole jeden po druhom rozsekaní krompáčom. Mária zomrela vo svojej posteli. Nešlo o peniaze. Polícia v izbe našla veľkú sumu peňazí, stroje však zostali nedotknuté. Vrah sa tam cítil ako doma. Zostal tam pár dní, jedol chlieb, mäso zo špajze a nakrmil dobytok. Celé roky bolo mnoho podozrivých. Sused, ktorý poslal synov na vyšetrovanie, bol tiež podozrivý, ale rýchlo ho vylúčili. Bola to tá prvá slúžka, však. Zásobovala dom nadprirodzená bytosť? Asi nie, no prípad zostal nevyriešený. Rovnako aj ďalší, číslo 7. Anglicko sa v 12. storočí zmietalo v chaose. Vláda kráľa Štefana uvrhla krajinu do obdobia známeho ako anarchia. Invázia mimozemšťanov bola to posledné, čo krajina potrebovala. Zdalo sa, že práve to sa stalo v tichej dedine Woolpit v Suffolku. Názov Woolpit znamená vočia jama, podľa pasci na vlkov. Potom, v roku 1150, niekto, kto prechádzal okolo jednej z tých jám, narazil na dve malé deti, ktoré hovorili jazykom, aký nikto nikdy predtým nepočul. Obyvateľov dediny neznervóznili zvláštne slová, ale zelená pokožka oboch. Dedina sa ich ujala. Deti jedli len surový bôb a trvalo mesiace, kým si zvykli na mäso a zeleninu. Čím viac jedli, tým menej boli zelené. Chlapec zomrel pre zlý zdravotný stav, zostalo len dievča, ktoré už ovládalo základnú angličtinu. Podľa nej však neprišli z Anglicka. Podľa nej to neznelo ako miesto na zemi. V jej domovine nikdy nesvietilo slnko, bolo tam stále šero a všetko bolo zelené, rovnako ako ona. Znie to ako fantázia, no podľa anglických kronikárov tieto podrobnosti pochádzali z dôveryhodných zdrojov, ktoré to tvrdili. Dievča tvrdilo, že s bratom boli vo svojom zelenom svete a starali sa o otcov dobytok, keď začuli hlasnú ranu a ocitli sa pri vlčej jame v inom svete. Existuje viacero teórií. Dospelí mohli príbeh o utečencoch hovoriacich cudzím jazykom zveličovať. Deti mohli byť zdrogované či unesené.
A čo ich zelená farba? Mali možno ťažkú anémiu z nedostatku železa, preto sa ich pokožka po nakrmení znormalizovala. Možno prišli z inej planéty, nikto nevie. Poďme k ďalšiemu prvotriedne zvláštnemu prípadu. Číslo 6. Od roku 2007 sa z Salivského mora objavujú chodidlá v topánkach alebo teniskách. Na pobreží Britskej Kolumbie a Washingtonu sa našlo 25 oddelených končatín, často blízko seba. Potom to náhle prestalo. Prvým prípadom bola topánka Adidas veľkosti 12 s nohou a ponožkou vnútri. Noviny písali, že polícia bola zmetená, ale situácia sa mala stať ešte čudnejšou. O 6 dní neskôr sa pri pobreží ostrova v Britskej Kolumbii našla ďalšia noha. Tentoraz v topánke Reebok veľkosti 12, ktorá bola bežne dostupná. Polícia v oboch prípadoch tvrdila, že nohy neboli odrezané, ale sa samé oddelili od tela a vyplávali na more. Ďalej nasledovala tretia noha, ktorú vyplavilo na ostrov Nike veľkosť 11. Majiteľom bol muž, ktorý zmizol pred 4 rokmi. O pár mesiacov neskôr sa na breh vyplavila prvá ženská noha v modrobielej New Balance teniske. Ponožky na nohe, totožnosť neznáma a stále sa objavovali ďalšie. Nohy sa môžu oddeliť od mŕtvoly pri rozklade, ale neplávali by, ak by neboli v topánke a ľudia sa zvyčajne netopia v topánkach. Ako sa tí ľudia dostali do vody a prečo ich oddelené nohy nasledovali rovnakú trasu? Šanca, že dve nohy vyplavia spolu je 1 k miliónu, ale 25 to je šialené. Teórie zahrňali sériového vraha, mimozemšťanov či duchov. Vedci však tvrdili, že nohy prúdy odniesli do Selišského mora. Ale všetky tie telá v priebehu len niekoľkých rokov, všetky bez nôh, všetky sa vyplavili spolu. Niečo oveľa zvláštnejšie a pravdepodobne oveľa temnejšie sa odohralo. Možno rovnako zvláštne ako nasledujúci príbeh. Číslo 5. Dňa 23. mája 1964 bol Jim Templeton s manželkou a 5-ročnou dcérou Elizabeth na výlete na močiaroch pri Solway Firth. V ten deň stretli len dve staršie ženy v aute. Jim požiadal Elizabeth, aby zapozovala v nových šatách na fotografiu. Usmiala sa, spravili pár fotiek a šli domov šťastní. Kým Jim nedostal fotky od vyvolávateľa. Nad dcérou sa zjavil obraz kozmonauta a situácia sa ešte viac komplikovala. Jima navštívili dvaja muži, ktorí sa predstavili ako 9 a 11 a odmietli uviesť, ktorý vládny úrad zastupujú. Teória je, že prišli kvôli udalosti pár dní potom, čo Jim urobil fotografiu. Britská armáda plánovala odpáliť tajnú jadrovú raketu Blue Streak v Austrálii, ale test bol na poslednú chvíľu zrušený. Prečo? Technici na strelnici nahlásili, že videli dvoch mužov, ktorí sa zrazu objavili neďaleko. Technici okamžite spoznali obrázok Jimovho kozmonauta v správach. Bola to tá istá postava, ktorú predtým videli. Ufologom britské ministerstvo obrany oznámilo, že obrázok kozmonauta vládu neznepokojuje. Nie všetci im však verili. Fotografia bola skutočná, nešlo o podvod. Jim si to vzal do hrobu a Alžbeta verila, že ľudia nie sú jediní inteligentní. Možno objektív v Jimovom fotoaparáte zlyhal, alebo ten kozmonaut bola jeho manželka. Technici v Austrálii sa možno mýlili, alebo sa v ten deň naozaj objavil kozmonaut z iného dimenzie. Ak je to možné, mŕtvi sa môžu vrátiť do života. Číslo 4. V máji 1957 išli 11-ročná Joanna a 6-ročná Jacqueline Pollokové pešo do kostola v ich malom mestečku neďaleko Newcastle v Anglicku. O chvíľu neskôr ich a ich priateľa Anthonyho zrazilo a zabilo auto. John a Florence, rodičia dievčat, boli zdrvení. No smútok sa zmenil na nádej, keď Florence nasledujúci rok otehotnela. Porodila dvojičky, Gillian a Jennifer, napriek tomu, že čakala len jedno dieťa. Dievčatá boli identické, no len jedna mala materské znamienko, čo bolo zriedkavé a náhodné. Materské znamienko mala na boku, kde ho mala aj Jacqueline. Novorodenec mal tiež znak na čele, presne tam, kde mala Jacqueline jazvu po nehode. To bol však len začiatok. Rodina sa presťahovala asi 3 míle ďaleko. Dvojičky boli bábätká, no neskôr vedeli presne opísať svoje mesto. Vyzeralo to, ako by sa tam hrali celý život. John a Florence si ponechali hračky svojej zosnulej céry z detstva. Keď sa páru narodili dvojičky, dostali plyšové medvedíky, bábiky a iné hračky, ktoré predtým pomenovali Joanna a Jacqueline.
Po ich odovzdaní Gillian a Jennifer sa stalo niečo zvláštne. Svojim hračkám dali presne tie isté mená. Dokonca si ich medzi sebou rozdelili rovnakým spôsobom, ako to urobili ich staršie sestry. Možno to bola zvláštna náhoda, alebo rodičia mená hračiek nevedomky spomenuli. No časom sa objavili myšlienky na reinkarnáciu. Dievčatá si vyvinuli osobnosti presne ako tie druhé dievčatá. Každá mala rada tie isté hračky, tie isté jedlá a mali rovnaké spôsoby správania. Obľúbené veci aj neobľúbené veci. John veril, že ide o reinkarnáciu. Florence bola spočiatku skeptická, ale názor zmenila pri sledovaní dievčat pri hre. Obľúbenou hrou bola hra na lekárov a sestričky, kde predstierali autonehodu. Gillian drhala Jennifer v náručí a hovorila, že jej tečie krv z očí a zrazilo ju auto. Florence sa ich na to opýtal a dievčatá priznali, že sa veľmi boja aut. Ako deti mávali nočné mori o haváriách, ktoré po 5. roku života prestali. Americký psychiater profesor Ian Stevenson, jeden z popredných výskumníkov reinkarnácie, sa dopočul o rodine Polokovcov a vycestoval do Anglicka. Po dlhom čase s nimi povedal, že toto je najjasnejší prípad reinkarnácie, aký vyšetroval. Skeptici tvrdili, že John dievčatám dával informácie, čo však popieral. Gillian zomrela mladá, vo veku 44 rokov. Jej dospelé dcery sa neskôr objavili v Apple podcaste a o starom otcovi hovorili nepekne. John, násilný, manipulatívny, narcistický, používajúci gaslighting a aby toho nebolo málo, patologický, narcistický klamár. Tvrdili, že všetkých ťahol do veľkej lži o reinkarnácii, no dejiny formuje uhol pohľadu. Pretože ten istý podcast vypátral Jennifer, keď mala 66 rokov a ona mala úplne iný príbeh. Povedala, že jej otec bol jemný, láskavý, nikdy neklamal o reinkarnácii, ani ju nevnúcoval. Že by jej a sestre niekto podsúval informácie, v žiadnom prípade. Povedala, že sa o smrti sestier pri autonehode dozvedeli až neskôr. Priznala, že ona aj Gillian sa veľmi báli premávky. O údajnej reinkarnovanej sestre povedala: Je to zvláštne, ale nie tak ako číslo 3. V roku 2014 Alice Trevero venčila Springer španiela Cassie po moste Overton v Dumbartone, Škótsko. Most z konca 19. storočia je asi 50 metrov vysoký. Cassie bola poslušná, mohla byť bez vôdzky. Ten deň sa jej povaha zmenila. Bola v tranze a upierala pohľad na niečo na moste, čo Alice nevidela. Zakričala na Cassie, aby prišla. Čo Cassie obvykle urobila, no tento raz zostala stáť. Jej uši sa nepohli, keď skočila z okraja. Dopadla o 15 metrov nižšie a zomrela. Alica neskôr povedala médiám, že sa v ten deň stalo niečo zlovestné a nebola prvá. V roku 2004 bol na tom istom moste muž so zlatým retrieverom, keď pes niečo zbadal a skočil z okraja. V tom roku urobilo rovnaký smrteľný skok aspoň 5 ďalších psov. Jeden prípad by bol zvláštny, dva už veľa, ale keď sa opakovali, stálo to za vyšetrovanie. Zistenia boli neuveriteľné. O 50. rokoch 20. storočia skočilo z tohto mosta asi 300 psov. Niektoré psi skočili, prežili a vrátili sa na breh, aby skočili znova. Čo sa deje? Že je psia depresia? Psi môžu trpieť depresiou, no nie sú dôkazy, že by robili takéto drastické kroky. Prečo by škótske psi mali byť viac deprimované než iné? Teória bola, že psi niečo ovládlo. Miestny obyvateľ, bývalý pastor z USA, tvrdil, že ide o duchovné posadnutie. Nikto nevie, ale rozumnejšie je, že psi sa zbláznia po pachu norky. Problém tejto teórie je, že nie sú dôkazy o výskyte noriek ani ich pachu v oblasti a už vôbec nie, že by ich pach donútil 300 psov skočiť z mosta. Most psieho nešťastia ostáva nevysvetlený. Toto je jeden z najtemnejších príbehov. Číslo 2. V januári 2013 sa 21-ročná študentka Elisa Lam mala odhlásiť z hotela Cecil v centre Los Angeles, nedaleko Skid Row, známeho predávkovaniami, bitkami a vraždami. To, čo sa stalo Elise, bolo aj na hotel z pekla neuveriteľné. Bola nezvestná už takmer 2 týždne, keď LAPD zverejnila zábery z bezpečnostnej kamery, na ktorých boli zachytené niektoré z jej posledných známych pohybov. Elisa vošla do výťahu, stlačila viacero poschodí a na chvíľu ustúpila dozadu. Cez otvorené dvere sa dívala, ako by na niečo čakala. Nervózne sa pozrela na chodbu a rýchlo sa vrátila do výťahu, ako by sa zľakla. Elisa zmenila polohu, pritisla sa k stenám, ako by sa pred niekým skrývala. Potom prišla tá najzvláštnejšia časť.
Pred dverami výťahu stála asi 20 sekúnd. Potom sa vrátila, znova vyšla a pohybovala rukami v zvláštnom zámernom rytme. Elisu Lam už potom nikdy nevideli živú a nič nenasvedčovalo, že opustila hotel. Vyšetrovatelia zistili, že cestovala z Kanady po západnom pobreží a kvôli úspore zdieľala izbu, kde si ostatní všimli jej nevyspytateľné správanie. Zamkla ich vonku a žiadala heslo, no žiadne nebolo. Po návrate ju nenašli, zanechala im odkazy. Choďte domov, odíďte. Elisu, bystré dievča bez problémov, vyviedla ochranka počas Conan O'Brien show pre čudné správanie. Mala duševné problémy a predpísali jej antidepresíva aj antipsychotika. V posledný deň pôsobila šťastne a tešila sa na výlet. Kúpila darčeky, ktoré chcela poslať domov rodičom a neformálne sa rozprávala s majiteľom kníhkupectva o váhe knihy, ktorú so sebou nosila. Podľa všetkého pôsobila úplne normálne. Stopu po nej nenašli ani policajné psi, ako by hotel neopustila. 19. februára urobil zamestnanec hotela na streche desivý objav. Elisa pravdepodobne vyliezla na vodnú nádrž, vošla cez otvor pod 9-kilovým vekom, vyzliekla sa a utopila. Skrývala sa pred niečím, na čo mávala rukami? Vonku, pri výťahu? Na strechu sa predsa nemohla dostať bez kľúča a hesiel od dverí. Ak by sa dnu dostala násilím, spustila by alarmy, ak by nevyšla po požiarnej únikovej ceste. Bolo to možné, ale úplne iné, než čo robila predtým. Potrebovala by rebrík, aby sa dostala k nádržiam a žiadny rebrík tam nebol. Nejako vyliezla 2,5 metra hore, hoci tam nebolo nič, čo by mohla chytiť. Možno mala psychotický záchvat, už mala niekoľko epizód, ale nikdy si neublížila. Toxikologické testy ukázali, že zrejme neužila malé dávky predpísaných ani voľnopredajných liekov. V kníhkupectve bola v ten deň v poriadku, takže možno išlo o vraždu. Nič nedávalo zmysel. Jej posledné blogy na internete ukazovali depresiu. Nemám kontrolu nad emóciami. 2 minúty som nahnevaná a potom zasa smutná. Posledné zápisky vnikli mesiace pred smrťou. Rodina a priatelia tvrdia, že cesta do USA ju povzbudila. Jej blog na Tumblri bol aktualizovaný až po smrti. Buď automaticky, alebo niekto získal prístup k jej účtom. Išlo o módne fotografie a citáty o živote a láske, vrátane jedného od autora. Máš rád bolesť, lebo veríš, že si ju zaslúžiš. Patológovia si pri pitve neboli istí, ale mohlo ísť o napadnutie alebo cudzie zavinenie. Ak veríte na paranormálne javy, niečo temné mohlo ukončiť život Elisy Lamovej. Teraz nasleduje jeden z najznepokojujúcejších príbehov. Číslo 1. 1. februára 1959 zmizlo 9 skúsených ruských bežkárov na hore Kolaciakul v pohorí Ural, mieste, ktoré miestni mansovia nazývajú Hora mŕtvych. Keď sa skupina nevrátila domov, začalo sa pátranie. To, čo záchranári objavili, nedávalo vôbec žiadny zmysel. Turisti boli nájdení roztrúsení po snehu, opustený stan bol rozrezaný. Vyšli von v mraze okolo minus 30 stupňov Celzia. Niektorí boli bosí, iní vyšli len v ponožkách alebo topánkach. Ukázalo sa, že v tú noc sa stalo niečo veľmi zvláštne. Boli podchladení, ale to nevysvetľuje rozdrvené rebrá a zlomené lebky. Ako by prežili ťažkú autonehodu. Jednej z nich chýbali oči a mala vyrezaný jazyk. Niektorí mali tupé poranenia, ako by po údere pálkou, iný po páleniny 3. stupňa. Jeden z nich zvracal krv, ďalší si odryzol veľkú časť kĺbu na prste a našli ho s týmto mäsom medzi zubami. Vyzeralo to, ako by ich roztrhal netvor. Možno na to bol rozumný dôvod, ale čo ich donútilo vybehnúť takmer nahých do mrazu, keď vedeli o riziku omrzlín? O chvíľu mali oheň a na zemi ležali polámané konáre. Možno si v snehu postavili prístrešok, ale to nevysvetľovalo, prečo utekali. Teórie spomínali KGB. Dvaja turisti boli svedkami kištimskej katastrofy. Sovieti to utajili a telá obsahovali stopy radiácie. Ruskí vyšetrovatelia uviedli, že ich zabila neodolateľná prírodná sila, ale nevysvetlili aká. Možno to bolo UFO, možno to bol Yeti, možno išlo o zle dopadnutý drogový trip. Existuje aj teória o doskovej lavíne. Vyšetrovatelia naznačili, že utekali zo stanu a postavili si snehový úkryt. Možno na nich spadol, čo spôsobilo zranenia, alebo ich dorazili zvieratá. No dôkazy to nepotvrdzovali. Miestni tvrdili, že v tú noc videli jasný horiaci objekt na oblohe.
Bola to sovietská zbraň alebo tajný experiment, do ktorého turisti vstúpili. Aj keby áno, nezomreli by takto, ako by ich roztrhala beštia a nechala v snehu. Je asi 75 teórií, no žiadna nie je presvedčivá. Pozrite si najšialenejšie nevyriešené záhady vysvetlené za 30 minút, alebo kliknite na toto video.